Žiaci základnej školy Jana Amosa Komenského mali možnosť jeden celý týždeň byť v kontakte s dvoma vysokoškolákmi zo zahraničia a intenzívne s nimi hovoriť po anglicky. Na našej škole organizujeme taký výmenný pobyt zahraničných študentov. Je to už vlastne štvrtý krát, keď sa na našej škole objavujú na týždeň študenti zo zahraničia. A v rámci projektu ISEC, alebo teda v rámci projektu Educate Slovakia, ktorý organizuje inštitúcia ISEC, vymieňajú vlastne zahraničných študentov z rôznych krajín z celého sveta a tí prídu na základné školy, na stredné školy a je to vlastne taký kultúrno-jazykový výmenný pobyt, kde oboznamujú tých študentov nielen s nejakým aktívnym používaním jazyka, ale aj s informáciami o danej krajine a vlastne tým nejakým spôsobom budujeme tie multikultúrne prístupy tých žiakov k iným národnostiam, alebo teda iným ľuďom z iných krajín. Tento rok k nám prišli študenti z Ukrajiny a je to študentka z Ukrajiny a potom je to študent z Tajvanu. Trávia tu celý týždeň, sú pridelení, vlastne žijú taký život s triedou, kde sme im rozšírili vlastne na tento týždeň tým triedám sme rozšírili to vyučovanie teda jazyka anglického, alebo teda v rámci vyučovania jazyka anglického. To znamená, že každý deň sa stretávajú s tými deťmi, budujú si vlastne nejaký vzťah, ktorý sa premieta do tých aktivít, ktoré vykonávajú vlastne počas tých hodín. Takže každý deň majú stretnutie tie triedy s tými študentmi. Ja si myslím, že oni už vlastne tí naši študenti si zvykli na takúto možnosť, pretože vždy vlastne sa spýtajú na začiatku školského roka, či aj tento rok nám prídu tí zahraniční študenti a samozrejme záleží to od tej osobnosti tých študentov alebo tých stážistov, tých lektorov, ktorí k nám prídu, ale vždy vlastne sa vybuduje ten vzťah, pretože sú to mladí ľudia a tí mladí ľudia slúžia pre tie deti ako také pozitívne vzory, že teda predsa len z toho tento rok z Tajvanu, minulý rok sme mali z Tajska, sme mali vlastne z Hongkongu, sme tu mali študentku, takže vždy je to pre nich taká pozitívna vízia, že aj oni by takéto niečo chceli teda dokázať a cestovať, keď budú starší a môcť cestovať vlastne po celom svete.